Dobré ránko prajem. Dobré ráno. Dnes bude krásny deň. Mierne zamračené, ale to sa vyjasní. Ďalšie slnkom zalieté popoludnie v raji. To si spitý od včera, alebo si chlastal už ráno? Nie, madam, som iba opitý životom. Je namol. Nie som opitý. Ellen, hádaj, čo bolo večer. Jake. Odchádzam. Nie, pokojne zostaň. Minulú noc... Počkaj, Charlie. Chceš nám oznámiť, čo bolo v noci a prečo si šťastný? Áno. Jake? Už idem. Jake, ostaň. Chcem sa o to podeliť s rodinou. Dobre, odchádzam. Berta, si súčasťou tejto rodiny. Aj testamentu? Nie, ale to ani oni. Počúvajte. Minulú noc som oddialil uspokojenie. Počkal si, kým Mia zaspí? Nerozumiem. Jake. Už idem. Sadni si. A to, ako sa zdá, naštartovalo zmysluplný vzťah. Charlie, prosím ťa, chod sa vyspať. Len sa strápňuješ. Nie, počúvajte. Zamiloval som sa do Mie. Fíha. Takže ty už neľúbiš tie? Fakt vtipné. Myslím, že hej, čo povieš? Veľmi dobre. Áno. Má 11. Smeje sa aj na prdení pod pazuchou. To áno. Ahojte, Starka je tu. Super, povedz máme, čo si povedal nám. Nie. O čo ide? No nič. Zháňaš právnika? Nie. Tak lekára? Nie. Gucciho za babku? Čo? Môžem ti pomôcť iba v istých medziach. O nič nejde, len chodím s jednou baletkou a myslím, že je to tá pravá. Pil? Tvrdí, že nie. Myslím, že to bude jedna z tých nových drog. Charlie, dal si niečo? Prestaňte. Chodíme spolu už mesiac a čakáme na sex, kým náš vzťah bude mať pevné základy. Extázu môžeme vylúčiť. Silné afrodiziakum. Že vraj? Správne sa povie afroamerické diziakum. Jake? Si istý? Áno. Odchádzam. Napadlo niekomu, že som možno konečne dospel? Že si môžem vybudovať niečo, čo nie je založené iba na sexe? Tebe to napadlo? Nie. Berta? Nie som sama. Ste skeptickí. Ale tak mi treba. Ale toto je iné. Ide mi len o ňu. Ešte tak týždeň a bude obcovať aj s myšacou dierou.